Želám vám všetkým príjemný dobrý deň, vážení kolegovia. Dovolte mi, aby som otvorila tlačovú konferenciu ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí, pána Juraja Blanára a pána generálneho riaditeľa Exim banky. Na tému Slovensko získalo eurofondy na realizáciu energetických projektov na Ukrajine. Ako prvému slovo odovzdávam pánovi ministrovi, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni. Som rád, že ste prišli a že vás môžeme informovať o, myslím si, že mimoriadnom úspechu, pretože slovenská vláda plní tie svoje predsavzatia, ktoré si dala. A ja by som v tejto súvislosti chcel podotknúť, že jedna z tých možností bola aj čerpanie eurofondov na projekty, ktoré sme si vytipovali medzi Ukrajinou a Slovenskou republikou. Pamätáte si určite, že sme v minulý rok na jeseň schválili tzv. Rámec zapojenia Slovenskej republiky na obnovu alebo do obnovy Ukrajiny. A rovnako si určite pamätáte, že po tomto strategickom materiále a ešte pred týmto strategickým materiálom sme rovnako s ukrajinskou vládou schválili tzv. Cestovnú mapu, v rámci ktorej sme mali 3 také veľmi silné nosné projekty a jeden z tých nosných projektov bol aj modernizácia prenosovej sústavy, a to konkrétne modernizácia projektu interkonektora Mukačevo, Veľké Kapušany a Lemešany. Tento projekt cezhraničný má predovšetkým strategický charakter a podporuje energetickú bezpečnosť a obnovu Ukrajiny, ako aj vzájomné prepojenie Ukrajiny s Európskou úniou cez Slovenskú republiku. Čo sa konkrétne udialo, dámy a páni? Spoločne s úradom pána podpredsedu vlády Petra Kmeca sme sa uchádzali o finančné prostriedky, ktoré predstavila Európska únia, v tomto prípade Európska komisia, kde sme sa spoločne s Exim bankou prihlásili Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí so svojou podriadenou organizáciou, tzv. SAMRS, to je Slovenská agentúra pre medzinárodnú rozvojovú pomoc. Uchádzali sme sa o balík 101 miliónov eur, ktorý priamo konkrétne má ísť na projekty, ktoré sme si vytipovali aj v rámci vzájomnej dohody medzi ukrajinskou a slovenskou vládou. Dovolte mi zároveň, že tento projekt ide z tzv. Rámca investičného pre Ukrajinu, ktorý vyčlenila Európska únia, a uchádzať sa o to môžu všetky tie subjekty, ktoré aj spĺňajú určité kritériá. V tomto prípade tak Exim banka, ako aj SAMRS sú držiteľmi tzv. Pillar Assessment certifikátu z Európskej únie, čo nám umožňuje, aby sme sa mohli do takýchto projektov zapojiť. A môžem teda s radosťou oznámiť, že celkovo sa zúčastnilo tejto výzvy 11 subjektov, ale z toho 8 bolo úspešných. A z tých 8 práve 2 štáty, a medzi nimi Slovenská republika prostredníctvom práve SAMRS a Exim banky bola úspešná. Všetko ostatné boli veľké rozvojové banky, ktoré boli úspešné, čiže z tohto pohľadu to vnímam tiež ako veľký úspech, lebo sme si vyskúšali, že môžeme aj do takýchto projektov sa uchádzať, lebo náš záujem je, aby sme pre rozvoju pomoc získavali aj iné finančné prostriedky, v tomto prípade z Európskej únie, nie len vlastné, ktoré Slovenská republika poskytuje. Čiže ešte raz, je to podľa môjho názoru veľmi dobrý krok a zároveň veľká príležitosť pre podnikateľské subjekty na Slovensku zapojiť sa do týchto projektov pre obnovu Ukrajiny. To, čo chceme aj do budúcnosti, pretože pevne veríme, že tento konflikt sa čím skôr skončí a že bude tu veľká diskusia o to, aby sme sa mohli začať baviť o rekonštrukcii Ukrajiny. A energetická sústava je veľmi, veľmi dôležitá. Viete, že dnes už Slovenská republika dodáva Ukrajine nemalé množstvo elektrickej energie vzhľadom na veľké výpadky, ktoré sú tam spôsobené tým, že viac ako 70 elektrickej sústavy, prenosovej sústavy v Ukrajine je zničených. Čiže 101 miliónov
eur, ktoré sú presne štrukturované a o ktorých vás bude informovať pán generálny riaditeľ Eximbanky, pán Podhorec. Mne dovolte, aby som do toho rámca, ktorý som už uviedol vzhľadom na strategický materiál, ktorý sme schválili na jeseň vo vláde, ale rovnako aj na cestovnú mapu a ten prioritný projekt, ktorý sme si zadefinovali, to prepojenie elektrických sústav medzi Mukačevom a Veľkými Kapušanmi, oznámil 4 projekty, ktoré sú s tým spojené. A jedná sa to o rekonštrukciu rozvodne 400 kV Mukačevo, ktorá má v podstate zrekonštruovať tak túto rozvodňu, aby bola schopná zvýšiť kapacitu. Je to všetko v spolupráci so spoločnosťou Ukrenergo. Druhý projekt je výstavba novej rozvodne 400 kV Užhorod a posilnenie siete, takisto je to Ukrenergo. Tretí projekt je nové vedenie 300 kV, ktoré by malo zvýšiť prenosovú kapacitu. Je to projekt rovnako s firmou Ukrenergo. No a potom je to štvrtý pilotný projekt vodnej elektrárne pre samostatný zelený ostrov a to bude s firmou Hydroenergo na Ukrajine. Čiže všetky tieto 4 projekty zapadajú do toho, čo sme sa spoločne s ukrajinskou vládou dohodli, že chceme rozvíjať. Pevne veríme, že firmy, ktoré sa špecializujú práve na takéto práce u nás na Slovensku, sa do tohoto výberového konania, ktoré sa rozbehne čo nevidieť, zapoja a že majú dostatok skúseností, ale zároveň, že sú aj dostatočne konkurencieschopné a že budú mať takú prvú skúsenosť, pretože náš záujem je, aby sme sa po tejto skúsenosti s týmto projektom uchádzali o ďalšie zdroje, ktoré budú určené na obnovu Ukrajiny, aby sme sa o ne uchádzali. Ešte na záver mi dovolte, skôr ako dám slovo pánovi generálnemu riaditeľovi, povedať aj zo pár údajov, ktoré sa týkajú práve našej spolupráce a podpory Ukrajiny a predovšetkým civilného obyvateľstva prostredníctvom našej agentúry SAMRS. Viete, že sme na Ukrajinu dodali odmiňovacie stroje Božena. Bolo to priamo z rozpočtu Ministerstva zahraničných vecí. Tieto odmiňovacie stroje už pôsobia v Chersonskej oblasti a pre vašu informáciu pri svojej činnosti za svoje obdobie už najazdili 40 000 kilometrov pri odmiňovaní tohto územia a tej práce tam budú mať ešte neúrekom. Pripravujeme ďalšie nákupy týchto odmiňovacích strojov v hodnote 3,5 milióna. Malo by to byť 5 kusov, ktoré by mali byť dodané na ukrajinské územie. Čiže toto je konkrétny príspevok Ministerstva zahraničia a európskych záležitostí spoločne s našou agentúrou SAMRS a tentokrát aj spoločne s Eximbankou, ktorá sa uchádzala spoločne s nami o tento projekt. Takže ďakujem pekne a teraz dávam slovo pánovi generálnemu riaditeľovi Podhorcovi. Ďakujem veľmi pekne. Pán minister, dovolte, aby som na začiatok poďakoval vám a Ministerstvu zahraničných vecí za príkladnú spoluprácu, ktorú my ako Eximbanka s vámi máme. Už spomenutá ekonomická diplomácia je tá téma, ktorú spoločne veľmi úspešne riešime a dnes môžeme hovoriť o niekoľkých úspešných misiách a projektoch, ktoré v rámci tejto spolupráce máme. A aj tento projekt je v podstate príkladom toho, ako Ministerstvo zahraničných vecí a Eximbanka spolupracujú. Je dôležité opäť pripomenúť koordinačnú rolu úradu podpredsedu vlády pána Petra Kmeca, ktorý vlastne zastrešuje tematiku obnovy Ukrajiny, takže ich rola bola veľmi dôležitá práve pri koordinácii všetkých vstupov, ktoré boli potrebné na získanie tohto projektu. Veľmi v krátkosti jedná sa o program Ukraine Facility z Ukraine Investment Frameworku. Žiadali sme o sumu 100 miliónov eur.
v štruktúre 20 miliónov eur, hovoríme plus minus 20 miliónov eur na grantovú zložku práve pod vašou organizáciou Summers a 80 miliónov eur záručnej schémy, ktorá je určená pre nás v Exim banke. Tieto projekty, o ktorých hovoríme, pán minister ich spomínal, sú to 4 projekty. My rádovo čakáme, že suma na obnovu a výstavbu týchto projektov bude v hodnote 100 miliónov eur, kde 20 miliónov eur bude pokrytých grantovou zložkou a 88 plus minus miliónov eur bude pokryté zo strany Exim banky a z tých 88 miliónov eur 80 bude zaručených zárukou Európskej komisie. V praxi to znamená to, že Exim banka a Slovensko v podstate prístupí k zvýšeniu bezpečnosti a stability ukrajinskej energetickej siete. Je to dôležité preto, lebo my sme sa ako krajina prihlásili k podpore Ukrajiny a prepojeniu energetických sietí. Tam je ten projekt 400 kV Mukačevo-Kapušany. Bude to súvisieť aj s tým, že energetická sieť Ukrajiny a energetika Ukrajiny bude chcieť obchodovať v podstate na európskych trhoch, takže my im dávame príležitosť cez slovenskú rozvodnú sieť sa toho zúčastniť. Má to samozrejme aj ďalší aspekt a to, že tie projekty sú väčšinou v západnej časti Ukrajiny a tam je v tejto chvíli vyššia koncentrácia obyvateľstva, tam je v podstate tá výrobná a ekonomická časť krajiny, takže vlastne prispiejeme týmto k stabilizácii práve tejto veľmi dôležitej časti Ukrajiny. No a samozrejme je to nejakým spôsobom pre nás dôkazom toho, že chceme využiť európske zdroje na to, aby sme vlastne prispeli k rekonštrukcii a k spolupráci s ukrajinskou stranou. Takže jedná sa teda o 4 projekty s tým, že tieto zdroje budú určené pre ukrajinskú stranu. Ako pán minister spomínal, je to Ukrenergo, spoločnosť, ktorá prevádzkuje energetickú sieť a niektoré výrobné zdroje na Ukrajine, a Ukrhydroenergo, ďalšia spoločnosť, ktorá vlastní výrobné energetické zdroje v oblasti vodného hospodárstva. S tým, že tieto zdroje budú poskytnuté týmto dvom spoločnostiam, oni budú vypisovať verejné obstarávanie, ktoré bude klasickým verejným obstarávaním v zmysle európskych pravidiel. A my v rámci pomoci cez Summers budeme pomáhať ukrajinskej strane pripraviť tieto verejné obstarávania a my sa snažíme ako Exim banka, ako ministerstvo zahraničných vecí, chceme umožniť slovenským exportérom uchádzať sa práve na týchto projektoch a na obnove Ukrajiny. Takže je to taký prvý vstup slovenských firiem k nejakej zásadnejšej rekonštrukcii. Následne po výberovom konaní sa vlastne bude konať táto rekonštrukcia a my si týmto spôsobom v podstate vstúpime do celého procesu rekonštrukcie Ukrajiny. Takže toto je asi v kocke získania týchto zdrojov. Ja by som rád využil aj túto príležitosť na ďalšiu veľmi potešujúcu správu a to, že Exim banka a minulý týždeň získala z Európskeho investičného fondu 20 miliónovú záruku na poistenie rizik súvisiacich s exportom na Ukrajinu. To znamená slovenské spoločnosti, ktoré vnímajú určitý typ rizika pri exporte na Ukrajinu, majú možnosť získať poistenie v Exim banke a toto poistenie bude kryté zárukou Európskeho investičného fondu. Je to v podstate nová vec, pán minister, aj pre vás informácia. Je to dôkazom, že európske inštitúcie dôverujú vlastne slovenským firmám a nám, že sme schopní v podstate nejakým spôsobom exekuovať tieto projekty. Ďakujem veľmi pekne, vážení páni. Milí kolegovia, je tu priestor na otázky. Nech sa páči. Monika Voleková. Otázka pre pána hovorca, akým spôsobom, Nech sa páči. akým spôsobom okrem tlačových besied chcete osloviť stavebný sektor, ide o práce inžinierska, takisto asi o výstavbu tých samotných firm, ako je to významná odborná.
Áno, je to dobrá otázka a myslím si, že máme premyslený spôsob, ako do toho zainteresovať tých relevantných hráčov na Slovensku, pretože v rámci ekonomickej diplomácie spoločne so zväzami, v tomto prípade aj stavebníctva, spolupracujeme so všetkými hráčmi a vymieňame si informácie tak, aby vedeli o všetkých našich aktivitách, dokonca niektoré sa zúčastňujú aj našich obchodných misií, ktoré usporadúvame v rámci návštev. A v tomto prípade chcem aj tým, ktorí sa budú chcieť uchádzať o tieto projekty a pôsobia v energetickej oblasti na Slovensku, že budeme včas všetkých informovať, že kedy by mala byť vypísaná táto výzva, aby sa mohli pripraviť a samozrejme aj podať svoju ponuku. Čiže my prostredníctvom týchto kanálov, ktoré už máme vybudované, v rámci ekonomickej diplomácie budeme všetkých informovať a môžem vám povedať, že je veľký záujem o tieto informácie aj zo strany našich podnikateľov, takže si myslím, že tá synergia je tu naozaj veľká. Pre nás je dôležité, aby sme našli zdroje, z ktorých sa to bude financovať. Teraz sme našli zdroje z Európskej únie, ktoré budú aj garantované alebo kryté zárukami Exim banky a v prípade, keď bol nejaký problém Európskou úniou. A ten druhý krok je, aby sme to dokázali zrealizovať a získať vlastne také skúsenosti, pretože ten ukrajinský trh je predsa len trošku iný ako slovenský a nevieme ešte, ako to bude po ukončení vojny, ktorá predpokladám, že sa skončí čím skôr, ako to bude prebiehať, ale myslím si, že každý, kto tam bude medzi prvými, bude mať obrovskú komparatívnu výhodu a myslím si, že my práve takýmto projektom ju môžeme získať prostredníctvom našich firiem. Ďakujem pekne, pán generál. Možno je viac technicky a praktickejšie. A vzhľadom na našu dobrú spoluprácu ja si viem predstaviť, že pripravíme nejaký workshop pre slovenských podnikateľov, kde budeme informovať o konkrétnych krokoch. Rád by som upozornil, že výberové obstaranie nebude vykonávať Exim banka ani ministerstvo zahraničných vecí, ale práve tie ukrajinské spoločnosti. Takže nebudeme my tí, ktorí dávajú nejaké konkrétne informácie, ale sprostredkujeme pre slovenské podniky a spoločnosti možnosť získať informácie. Je to veľmi pravdepodobné. Áno, samozrejme, pretože v záujme všetkých zainteresovaných bude úspešnosť týchto projektov, aby sa vyčerpali čím skôr. A pre Ukrajinsku si myslím, že o to viacej. Ešte malé doplnenie pánovi generálnemu riaditeľovi. Ukrajinská strana bude obstarávať, avšak dohľad nad tým obstarávaním bude mať SAMRS, aby boli dodržané všetky pravidlá, ktoré sú predpísané v rámci Európskej únie. Ešte celý proces verejného obstarávania bude vlastne pod monitoringom Európskej komisie. Práve toto bude vykonávať SAMRS pre Európsku komisiu a možno, že z hľadiska nejakého času by som možno, že rád spomenul, že predpokladáme, že tieto projekty by mohli byť vypísané niekedy začiatkom budúceho roka vzhľadom na ten časový nejaký rámec, ktorý potrebujeme na dotiahnutie všetkých podmienok. Ďakujem pekne. A ja nevidím žiadnu prihlásenú redakciu, tak vám ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Páni, za informácie. Želám krásny zvyšok dňa. Pán minister.